na začiatok neviem, možno nám povedať, či ti môžeme týkať alebo vykať. Spokojne môžete mi týkať. No a môže sa nám na začiatok nejako krátko predstaviť, niečo o sebe povedať? Dobre, pochádzam teraz z Prešova, ďaleko Košíc. Som sa zaujímam teda už niekoľko rokov, respektíve od 2003. roku. Prešiel som už teda niektorými strediskami, ako Poprad, Novicia, ako všetci, Žilina, Nová Dubnica, Taliansko, Partizánske, Dubnica nad Váhom, Žilina, teraz Košice. A ešte môžeš nám povedať, aký je tvoj vzťah ku Košicám aj celkovo k východnému Slovensku? Takže, čo týka východného Slovenska, mám rád, pretože som sa tam narodil. Mm-hmm. V Košice mám rodinu a teda časť života som aj strávil v Košicech v štúdiách. Máš nejaké zvláštne schopnosti alebo zaujímavé talenty? Občas sa mi podarí presvedčiť ľudí, aby robili to, čo chcem ja. Občas. Viem počúvať. Aký je tvoj vzťah k sociálnym sieťam, celkovo k médiám? Skôr som taký pasívny. Poviem, že teda Facebook mám už niekoľko rokov, ale nie som aktívny používateľ Facebooku. Vidím tam občas, aby som teda vedel, čo sa deje okolo mňa. Aby som teda vedel trošku do životom mladých, bol v obraze skôr takýmto spôsobom. A občas teda, keď je nejaká akcia, teda je informácia, že niečo takto sa bude diať. Koľko mailov tak v priemere ročne posielaš svojim animátorom? Fú, tak tento rok a skoro asi ani jeden, keďže nemáme tu animátorov, keďže fungujeme na internáte s chlapcami, kde nie sú animátori. A keď to bolo v Dubnici, tak bolo to v priemere no, mesačne 5 mailov bolo minimálne. Budeš sa na to musieť pripraviť. Teším sa. Budeš robiť plagáty a napríklad v takej kampe? V kampe ani v kampe neviem robiť plagáty, ale Boh mi povedal, že ma zaučí, takže sa veľmi teším. Tak čo by si chcel odkázať nášmu stredisku? Už sa na vás teším. Ďakujem pekne, aj my sa tešíme.